Včera som sa stretla so ženou, ktorá mi povedala, že ešte nie som tehotná, ale určite ťa budem chcieť k pôrodu. Takže aj také sa mi stáva. Môj pohľad je taký, že pokiaľ naozaj tá žena si praje niečo a ja vidím, že jej to môže byť umožnené, tak na to upozorním, keď vidím, že ona nedokáže komunikovať. Našťastie už sú pôrodnice, kde netreba za to nejakým spôsobom bojovať a je to niečo, čo je proste, je to tak. Hej, aj mimo Bratislavy, hej? No, áno, aj mimo Bratislavy. Dobre. Hej. To je úplne normálny strach, hej. Poďme si povedať, že však tí rodičia, ktorí sú v očakávaní a čakajú prvé dieťa, nemajú ako vedieť úplne, že do čoho idú, môžu byť informovaní, to je skvelé, ale stále to bude taký nejaký nový pocit pre nich. Ahojte, vítajte pri ďalšom podcaste, čo mi nikto nepovedal. Dnes sa budeme rozprávať na tému, kto je dula, čo je jej úloha, čo robí, ako sprevádza ženy k pôrodom. Moje pozvanie prijala dnes Alžbeta Bibiko-Bidová. Alžbeta, ďakujem, že si prišla, veľmi sa z toho teším. Prosím, povedz nám všetkým, kto je to dula a aká je jej úloha. Tak ahojte, dula je špeciálne vyškolená žena, ktorá pomáha ženám v tehotenstve, pri pôrode a potom v období 6. nedelia. Okrem toho, že pomáha ženám, tak pomáha aj mužom, alebo teda rodičom. No a ešte by som spomenula také rozdelenie roli toho, že kto je dula versus kto je babica a kto je pôrodná asistentka. Dula je vlastne emočná podpora ženy, ktorá vlastne podporuje ženu, kdekoľvek si vyberie žena rodiť. Áno. A babica chodí k domácim pôrodom a pôrodná asistentka je zdravotnícky pracovník. Pozor na to, že dula nie je zdravotnícky pracovník, ale emočná podpora. Máme aj ukážku. A teda pôrodná asistentka pracuje v zdravotníckom zariadení najmä. Najmä. A tá emočná podpora, ako to vyzerá v praxi? To je dobrá otázka, lebo vyzerá to veľmi, veľmi rôzne. Závisí to od toho, čo žena chce, na čom sa spolu dohodneme počas tehotenstva. Keď ma žena osloví, väčšinou máme teda, alebo teda vždy, máme také nejaké prvé stretnutie, také nacítenie sa na seba, nejaké, že spoznanie sa, taká nejaká chemistry meeting. Áno, aby prebehla tá iskra. A zisťujeme, že vlastne aké sú jej požiadavky a čo vlastne potrebuje a čo ja viem jej poskytnúť. A na tom sa spolu dohadujeme. Počas tehotenstva potom vlastne jej pomáham ako keby dať možno doslov to, čo by si prijala počas pôrodu a potom nejaká informovanosť počas tehotenstva a zase pôrodu a 6. nedelia z mojej strany. Ja ale musím upozorniť na to, že ja neradím tým ženám, že takto by ste mali rodiť, alebo toto by ste mali, ale snažím sa im dať taký ako keby celkový obraz o tom, že toto sú tie možnosti a z tohto si môžete vybrať. Áno, čiže je to všetko veľmi individuálne, o osobných stretnutiach, je to asi veľa o rozhovoroch. Áno. A ty si spomínala, že aj toho partnera trebárs pripravuješ, čiže aj muži sú tomu akoby otvorení, že nielen, že tá žena ho dotiahne, ale že akoby aj oni boli zvedaví. Niekedy to je naozaj tak, že ho žena dotiahne a nakoniec si muži sú veľmi prekvapení. Že mám naozaj pozitívne ohlasy aj na takéto dotiahnutie, ale nie som úplne, nemám rada také, že musíš, takže je to proste na tých mužoch, že či chcú alebo nie, alebo či sú aspoň trochu otvorení. Ale dokonca musím povedať, že už som mala poradenstva aj iba pre mužov. Čiže normálne prišli za mnou muži, ktorí mali nejaké strachy z pôrodu, nevysporiadané a chceli sa porozprávať. Povedzme, že už boli ockovia a čakala ma partnerka ďalšie dieťa. Jeden bol otec a nečakali už dieťa, ale boli v období 6. nedelia, kedy on vlastne nevedel uchopiť tú svoju otcovskú rolu a potreboval sa o tom rozprávať a vo mne našiel možno nejakú takú dôveru z toho, že som ich sprevádzala tehotenstvom. A druhý ešte nebol otec a chcel vedieť, že čo ho čaká pri pôrode. Čiže sa dozvedia zaujímavé veci. Čo sa týka toho pôrodného plánu, ja som si pozerala aj tvoju stránku, máš to tam veľmi pekne rozpísané, vedia si to nájsť, potom spomenieme, že kde. Ten pôrodný plán, ako to vyzerá?
ten porodný plán, ako sa zostavuje? Asi je to podľa želania aj tej klientky, ale asi aj ty do toho máš nejaké rady, tipy, triky, alebo ako by som to nazvala? Je to nejaký papier, ktorý odporúčam klientkám si v každom prípade spraviť. Je to buď porodný plán, alebo porodné želania, priania k pôrodu. A je dobré, z môjho pohľadu je dobré, aby boli stručné, pretože nikto nejaké siahodlhé veci nebude čítať. Respektíve, možno aj bude, ale potom tam nasleduje také posmešky, alebo tak by som povedala, že keď sú tie porodné plány extrémne dlhé. A myslím si, že by to malo byť stručné, jasné a mali by v ňom byť vypichnuté nejaké veľmi dôležité body pre tú ženu, ktoré si naozaj želá pri tom pôrode. A vieme aj konkretizovať niečo? Väčšinou sú tie porodné plány písané tak, že želám si, dajme tomu tlmené svetlo, nejakú aromaterapiu, želám si voľný pohyb počas prvej a druhej doby pôrodnej, takéto veci a potom vlastne niečo, čo si vyslovene neželám. Samozrejme, väčšinou tam ženy píšu, že pokiaľ ide naozaj o život ohrozujúci stav, tak tí zdravotníci môžu zasiahnuť akokoľvek. Ale povedzme si, že pravdu, že nie v každej pôrodnici veci prebiehajú úplne na želanie. Presne na želanie. Tým pádom je veľmi dobré, aby tie ženy chodili pripravené k tým pôrodom, aby vedeli naozaj, že aby si precítili samu seba a povedali, že aha, toto som ja v tom pôrode, takto si to predstavujem. A bolo by fajn, aby vlastne aj ten zdravotnícky personál, aj všetci, ktorí sú prítomní pri tom pôrode, žene alebo teda rodičom vyhoveli v tom. A stretla si sa už aj s tým, že ty na tej porodnej sále, alebo oni sú väčšinou informovaní, že tá žena ide spolu s tebou na tú porodnú sálu, alebo takto, chodíš na porodné sály, som to pochopila. Áno. A musí byť akoby ten zdravotnícky personál predtým informovaný, alebo stačí už keď ste tam na mieste, že pani ide rodiť, alebo ako to funguje na tom mieste už? Ja chodím naozaj mám osprevádzané vo veľa pôrodniciach na Slovensku, čiže je to také rôzne a väčšinou musím povedať, že nepotrebujú vedieť dopredu, ale ženy si píšu, že si želajú sprevádzajúce dve osoby, dajme tomu dulu a partnera, alebo iba dulu, alebo proste ako si to želajú. Musím ale povedať, že nie v každej pôrodnici môžu byť dve sprevádzajúce osoby. Áno. Niekedy je to z kapacitných dôvodov, niekedy je to z dôvodov nastavenia celého toho systému tej pôrodnice, ale už sa stretávam s tým, že už je to také, že sa ešte pred 5 rokmi sa čudovali ešte, že vy ste kto. Hej? Že ešte som sa stretávala s niektorými takýmito postojmi, ale už teraz sa s tým nestretávam. Že už je to také bežné, by som povedala. Že je to bežné, zaužívaná prax, už to začína byť možno. Minimálne akože v okolí Bratislavy určite. Áno. A tu je to ešte také, že nie je to úplne bežné, ale v pôrodnici sa nepýtajú, kto je dula. Že o tomto sú informovaní. A samozrejme potom tie postoje sú rôzne, tak ako sme ľudia rôzni, ale ja sa stretávam s pozitívnymi. To je dobré. A mala si aj na stránke napísané, čo sa týkalo, keď už prebieha ten pôrod, povedzme, tie úľavové techniky. Tam ako tej žene vieš pomôcť, alebo ako to vyzerá tiež taká tá prax. Áno, tiež je to rôzne podľa toho, aký dlhý ten pôrod je, čo všetko stihneme. Niekedy sú tie ženy sklamené z toho, že my sme nič nestihli. hej. Že to tak bolo rýchlo, tak sa to rýchlo zomlelo, že sme nič nestihli. Uľavové techniky, prvé, čo mi napadlo, rebozo šatka. Je to vlastne taká mexická tradičná šatka, ktorá sa používa na rôzne techniky uvoľnenia v okolí pánvy. A vlastne... Pre predstavu, ona je taká dlhá. Ona je taká dlhá. Ako aj tie nosičské bývajú. A či ešte dlhšia? Je kratšia, ako bývajú nosičské. Je špeciálne určená na to, aby sa vlastne s ňou mohli robiť úväzy okolo brúška, alebo teda tak obchytiť pánva. A robia sa potom také rôzne trasenia pánvie na to, aby sa uvoľnilo pánvové dno. A to aj pri pôrode je fajn, Aj pri pôrode. Čiže uvoľňuje to tie ženy však? To musí byť super. Áno.
No, my by sme to nestihli, ja som mala deti za 4, 3 a 2 hodiny. Áno, to sa mi stáva tiež, že nestihneme absolútne nič využiť z týchto úľavových techník, ale za úľavové techniky sa považuje aj hydroterapia, čiže normálne, že sprcha, teplá sprcha, teplé obklady na kríže. Ja toto všetko nosím vo svojej pôrodnej taške, čiže aj také nejaké masážne loptičky, hrebeň do ruky, ktorý si žena stláča. Je tam toho naozaj veľa, rozmýšľam ešte, že čo. Existuje dokonca taká elektronická pomôcka, volá sa to, že TENS machine, ktorá sa lepí vlastne na kríže, funguje na princípe nervových stimulov a tlmí bolesť. Takže takéto rôzne veci sú tam. Závisí, na čom sa s tou ženou zase dohodneme a čo je príjemné. Individuálnom pláne. A tá revozomasáž, ona sa robí aj pred pôrodom? Sa zvykne, že ak ženu bolia kríže, alebo... Môže. Hej. Určite sa môže robiť pred pôrodom. Je to veľmi vhodné, veľmi to harmonizuje ženu, uvoľňuje. Robí sa aj len tak, keď si žena praje masáž, alebo keď sú bábätka otočené riťkou dole, čiže kape, koniec panvový. A vtedy sa vlastne dá pomôcť polohe toho bábätka, aby sa dostalo vlastne naopak, čiže hlavičkou dolu. Čiže ty ho vďaka tej masáži, nie ty, ale vďaka tej masáži sa otočí? Môže to tak byť, a áno. Nie je to limitované do nejakého týždňa tehotenstva? Malo by sa to robiť práve, že od 36. Už keď 34. Deti áno. Už keď sa to dieťa môže narodiť. Už v tom 3. trimestri to začína. Ženy určite prichádzajú so všelijakými pocitmi k tomu pôrodu a jeden z nich, čo si aj ja vždy spomeniem, je strach. Ten prvý porod pre mňa bol, že neviem, do čoho idem, ale postarajte sa o mňa. A druhý už bol pre mňa trošku menej stresujúci a ešte máme tretie dieťa. To už som bola, viem, do čoho idem, bojím sa. Ako tým ženám by si poradila, aby bojovali voči tomu strachu, ale ako sa mu čeliť, postaviť? To je tiež veľmi individuálne, pretože každý prežívame tie emócie rôzne. Treba sa o tom rozprávať v prvom rade, treba si zvedomiť ten strach a pozrieť sa na to, že z čoho konkrétne mám strach, pomenovať si to. Mám strach z toho, že sa zopakuje situácia, ktorá už sa mi stala. Ale mám len taký strach z neznáma, z toho, a to je úplne normálny strach, hej. Poďme si povedať, že však tí rodičia, ktorí sú v očakávaní a čakajú prvé dieťa, nemajú ako vedieť úplne, že do čoho idú, môžu byť informovaní, to je skvelé, ale stále to bude taký nejaký nový pocit pre nich. Čiže si to tak ako keby rozkúskovať, že aký presne je to pocit a ak je to naozaj nejaký, lebo to má veľmi veľa stupňov, hej? Že od toho, že je to len strach proste z niečoho neznámeho, až po nejaké veľmi veľké traumy a strachy. Vtedy už napríklad, keď sa ja necítim, že moje kompetencie tam siahajú, tak ja ženy posielam k psychológom. Áno. Takže aj to je dobre si povedať, že toto už nie je moja kompetencia. Aha, čiže ty vieš, že od do je toto moja, ale odtiaľ to už pošleš k tomu, ku komu akoby príslucha, či už je to ten strach, alebo zdravotné problémy a tak ďalej. Áno, veľmi rada, ale do veľkej miery sa to dá ošetriť tým, že sa o tom práve bavíme, hej, že čo je tam za tým strachom. Možno sa bavíme o tom, že ideme hlbšie do detstva, alebo do nejakých partnerských vzťahov, o tom, bavíme sa o tom, že z čoho to vlastne môže prameniť a pochádza ten strach. A ešte by som rada spomenula práva pri pôrode. Nechcem to nazývať, že čoho sa ženy môžu domáhať, ale povedzme si, že na čo majú právo pri tom pôrode. Ty si tam napríklad aj, nielen tá emočná, ale akoby aj tlmočíš nejaké tie priania tej ženy, ktorá napríklad v tej chvíli nemôže hovoriť. A môžem to tak nazvať? Áno. Hej, toto je taká krehká téma, lebo ja ako dula by som mala naozaj nevystupovať nijak voči zdravotníkom, byť tam iba za tú ženu. Môj pohľad je taký, že pokiaľ naozaj tá žena si praje niečo a ja vidím, že jej to môže byť umožnené, tak na to upozorním, keď vidím, že ona nedokáže komunikovať. Ale komunikujem to takým spôsobom, že tá žena si želala toto a toto, má to v pôrodnom pláne a sme to spolu odkomunikovali.
Ale častokrát je to naozaj o takej neverbálnej komunikácii. Hej, že veľa tam ideme cez dotyk, veľa tam ideme cez pohľad z očí do očí. Že už ich máš prečítané tie ženy. No a čo sa týka vlastne práv, tak z tých najhlavnejších ľudských práv žena má pri pôrode právo na dôstojnosť, na informovanosť a informovaný súhlas, čo je veľmi, veľmi často porušované právo. Takže na to ženy vždy na prípravách na pôrod upozorňujem, že pýtajte sa. Áno. A naozaj pýtajte sa, že čo sa s vami deje, keď neviete náhodou, alebo aj partneri sa môžu pýtať, ak sú pri pôrode prítomní. Potom mi napadá ešte právo na ochranu zdravia, právo na nediskrimináciu. Ano. Takéto základné ľudské práva. Ale to, čo mne najviac akože tak ide v hlave, je ten informovaný súhlas. A tie bondingy sú stále nemocnice, kde si to treba pýtať, aj keď to majú majú to na internete, to tam býva, to vieme všetci, že ešte stále sme v dobe, kedy treba tých zdravotníkov akoby im oznámiť, že prosím vás, dajte mi to dieťa, hej. Ak to dovolujú okolnosti, si zase povedzme. Ako v ktorej pôrodnici? Našťastie už sú pôrodnice, kde netreba za to nejakým spôsobom bojovať a je to niečo, čo je proste, je to tak, hej. Aj mimo Bratislavy, hej? No... Áno, aj mimo Bratislavy. Dobre. Hej? Ale je ich stále málo. A myslím si, že by ich malo byť oveľa viac. A aby tí rodičia nemuseli za toto bojovať, lebo myslím si, že toto je právo každého byť so svojím dieťaťom, pokiaľ je to fyziologický novorodenec. Byť so svojím dieťaťom tie 2 hodiny po pôrode, ideálne nepretržite. A teda povedzme si, že čo je ten bonding, alebo kontakt koža na kožu. Je to vlastne neseparácia. Čiže to dieťa nie je nejakým spôsobom odnesené od matky. To znamená, že keď sa narodí, ide priamo na hrudník mamine a neberie sa z toho hrudníka na žiadne váženie a meranie. Ale a potom, že lebo v niektorých pôrodniciach je to tak, že toto považujú za bonding, že dieťa odmerajú, odvážia a potom donesú naspäť. Hej? Že toto by tak úplne nemuselo byť. Ani nemalo. Ale veď majú ho čas potom asi aj odmerať, aj odvážiť. No, to dieťa úplne za tie 2 hodiny nenarastie ani... Asi tiež si myslím. No. Povedzme si tak. Takže hej, no. Malo by to byť neprerušované, čiže bez separácie, ideálne. A sú pôrodnice, tým, že som sprevádzala aj v Čechách, kde je úplne bežné, že to dieťa vôbec nezoberú rodičom. Buď je na hrudi matke a keď matka sa ide osprchovať alebo potrebuje sa nejakým spôsobom premiesniť na oddelenie 6. nedelia, tak to dieťa nesie otec na svojich rukách. Čiže ten druhý rodič. Takže tak. Čo sa týka ešte nejakej pomoci, s čím ešte pomáhaš? Ja neviem, že čo si hovoríte pred tým pôrodom, že toto ti treba do pôrodnice, alebo čo tam ešte zahŕňa tá tvoja práca? Záleží to zase od žien. Niektoré ženy si radi absolvujú rôzne kurzy, alebo teda, že stretávajú sa aj so mnou, aj absolvujú kurz napríklad hypnopôrodu, alebo iné takéto predpôrodné kurzy. Čiže alebo si zháňajú aj informácie sami. Keď niekto potrebuje naozaj odo mňa vedieť, že aký je zoznam toho, čo si majú baliť do pôrodnice, väčšinou si to stiahnu na stránke pôrodnice danej. Áno. A ja im iba hovorím také špecialitky, ktoré naozaj zo skúseností poznám. A to je napríklad, že teraz sa pozerám na teba, že máš celorozopínaciu blúzku. Áno, že najlepšie na pôrod je zobrať si niečo, čo je celorozopínacie, ak chcú teda mať bonding alebo kontakt koža na kožu po pôrode, tak aby sa to dalo rozopnúť, aby to dieťa mali kam umiestniť. Tak. Lebo potom vyzliekať niečo je obťažné. Ťažšie, áno. Napríklad fajn je aj fľaša so slámkou, alebo slámka pri pôrode. Pre maminku? Aby tá žena nemusela obracať fľašu. Ale že sa napije, áno. A čo sa týka obdobia 6. nedelia, tam ešte, čo ty máš za úlohu? Tiež je to rôzne, závisí od toho, že akú žena má podporu vlastne v 6. nedeli, ak si želajú byť doma sami s partnerom, respektíve bavíme sa o tom období asi potom, ako odíde z pôrodnice. Áno.
ak si želajú byť nejak sami s partnerom, tak pre mňa je veľmi dôležité vedieť, že tej žene sa darí dojčiť, pretože toto je ďalšia taká moja rola, že som aj laktačná poradkyňa. Čiže tým tam pomáhaš aj s tým prvotným kontaktom toho bábätka na prsníku. S tým prvým prísatím, áno, ideálne, keď to bábätko sa dokáže samo prísať a dávame mu dostatok času na to, aby sa prísalo samé. Tam trpezlivosť rúže prináša, áno. Áno, ale povedzme si, vravím to všetkým maminám, že tá poloha po pôrode na tej posteli nie je úplne optimálna. Často tam nemajú nejaké vankúše na vypodloženie a tak ďalej. Čiže niekedy toho novorodenca si dať v takej polohe na prsník a po pôrode, kedy tá mamina je unavená, je náročné. Čiže aj s týmto im niekedy fyzicky pomáham, iba že ako si chytí to bábätko, ako ho tam dať a ukazujem im vlastne, aby to potom vedeli robiť samé. Čiže v tom 6. nedeli to tiež je taká tá len emočná, že sa na teba môžu obrátiť, alebo si telefonujete, alebo je to návšteva. Čo by som chcela spomenúť, že kontaktovať teba ako dulu, sprevádzanie k porodu je v ktorej časti akoby toho tehotenstva optimálne? Včera som sa stretla so ženou, ktorá mi povedala, že ešte nie som tehotná, ale určite ťa budem chcieť k pôrodu. Takže aj také sa mi stáva a dokonca už som tak Asi počula dobré recenzie, vieš? Od kamošiek. Spomenula som si na jeden pôrod, ktorý som tak naozaj odsprevádzala, že sme sa stretli ešte pred tehotenstvom. Stretávam sa s tým, že ženy mi pošlú fotky, že majú 2 čiarky na tehotenskom teste. Čiže nie od začiatku niekto aj? Áno, a že to viem napríklad prvá, alebo teda hneď po partnerovi. Áno. A potom sa stretávam s tým, že ma kontaktujú ženy okolo buď polovice tehotenstva, alebo potom 12. týždni. To je také najčastejšie. Áno. Aj to najviac odporúčam. Ale pokiaľ to niekto cíti, že potrebuje mať aj v tom prvom trimestri nejakú oporu, tak je to úplne za mňa v poriadku. A minimálne mať niekoho na telefóne, alebo mať takú istotu, že viem, kam sa môžem obrátiť, keby sa potrebujem na niečo dopýtať. Lebo povedzme si, v tých gynekologických ambulanciách úplne nie je priestor niekedy riešiť vôbec nejaké psychické rozpoloženie a takéto veci. Takže tak, a potom ma kontaktujú niekedy ženy aj pred pôrodom, alebo máme také, že sa zaskakujeme jedna dula druhú, hej. Čiže vy sa viete takto vykryť, ako vy? Niekedy áno, áno. A stalo sa mi už, že som tú ženu videla prvýkrát pri pôrode vlastne. Aha, áno, áno. A je čas počas toho tehotenstva, kedy je neskoro sa ti ozvať, alebo neexistuje čas, že je neskoro sa ti... Akože pokiaľ ma chce niekto k pôrodu, tak po pôrode je už neskoro. Áno. Ale v zásade mňa kontaktujú ženy aj po pôrode, pretože keď chcú laktačné poradenstvo, tak alebo nejaké sprevádzanie po pôrode, nejakú pomoc s bábätkom, s manipuláciou bábätka, čímkoľvek, čo sa týka vlastne tej starostlivosti. Novorodenca, áno, áno. A je nejaký zážitok z tvojej praxe, ktorý je pre teba taký, že toto si budem asi pamätať navždy? Že by si tak vypichla nejakú čerešničku svoju? Ja mám veľké zážitky s partnerov pri pôrode, ale vlastne aj z celej tej, keď sa stretneme taká partia pri pôrode, hej, že nemám úplne asi konkrétny. Prosím ťa, konkretizuj mi partiu pri pôrode. To je dobrá otázka. To je dobrá otázka, ale veľa ľudí si napríklad myslí, že ja keď chodím sprevádzať, že chodím najmä akože ja a žena, hej. Ale často chodím sprevádzať, že sú tam teda partner, žena tehotná, babätko, ja. A to z tohto vie vzniknúť akože niekedy super partia, že naozaj akože v tej prvej dobe pôrodnej sa vieme zasmiať, vieme úplne si robiť také fóriky a mám v hlave pár takých párov, kde sme prežili naozaj skvelé chvíle a že mám z toho až taký zážitok, ako keď dieťa ide do tábora, že sa tak teší na takú svoju bublinu. Tak s pár ľuďmi sa mi podarilo vytvoriť si takúto bublinu a často si napíšeme a spomenieme si na ten pôrod. Čiže tie kontakty ešte pretrvávajú možno niekedy. Alebo ti pošlú po roku, že ako sa darí mojemu malému. Áno, dneska má narodeniny Elian, pri ktorom som bola minulý rok pri pôrode, má 1 rok, takže ho pozdravujem. To je pekné. A okrem
toho sprevádzania k porodu a laktačnému poradenstvu ešte čo robíš a ešte pod otázku ti dám rovno, že kde ťa nájdeme? Myslím, sociálne siete, webové stránky a tak. Z takého praktického hľadiska. No, okrem laktačného poradenstva, sprevádzania pôrodu, sa venujem joge, aj gravid joge. Čiže to je tá tehotenská? Áno, tehotenská joga. Teraz som otvorila svoj priestor v Banskej Bystrici, kde budem robiť konzultácie v tehotenstve s pármi a rôzne také akože posedenia pre menšie skupiny. A kde ťa nájdeme? Aké je to miesto? Nájdete ma skôr cez sociálne siete. Je to také miesto, o ktorom vám poviem, keď ma nájdete dobre, cez sociálne siete. Dobre. Čiže najviac som na Instagrame pod mojím menom Alžbeta Kobidová. A potom ešte web stránka somdula.sk. Somdula dokopy? Somdula dokopy. Dobre, nech vedia. Áno. A potom ešte bola nejaká otázka a zabudla som, že ja, to nevadí. Ale mám ešte poslednú, že čo by si nám všetkým odkázala, či už sú to muži, ženy, alebo to pozerajú aj starí rodičia, alebo ja neviem, krstní rodičia, to je úplne jedno. Čo by sme mali ešte vedieť? Na čo by sa nemalo aj zabudnúť? Ja si myslím, že to sa nebude týkať len tehotenstva a len pôrodu, ale také, čo mi prvé príde, že aby sme sa viacej počúvali. Aby sme sa viacej počúvali, rešpektovali a dávali tú dôveru žene, ktorá je tehotná, alebo páru, rodičom, ktorí naozaj sú zodpovední za ten svoj, alebo ich život a za tie svoje rozhodnutia. A myslím si, že v tom úplne rady neexistujú, pokiaľ si ich tí rodičia nevypýtajú. Áno. A dávať nejaké nevyžiadané rady, to je pre mňa také... ak som to niekedy niekomu spravila, tak sa ospravedlňujem, ale fakt, toto je také, na čo kladiem ja dôraz, aby tie ženy našli v sebe tú silu porodiť, pretože to je neskutočná krása. Sa dívať na ženu, ktorá rodí, to je pre mňa niečo ako zažiť prírodu v svojej plnej sile. Áno. Takže má to svoju silu. Takže dať si väčšiu dôveru navzájom a rešpekt a porozumenie a počúvať sa. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne a my sa vidíme na budúce.